keď si chceš vymeniť takýto odpor na dvojkovej Fabii, určite prvé odporúčam odpojiť si baterku. Potom musíš prísť ku spolujazdcovej strane, ale nie je žiadne zlé veci robiť. Vymete si prvé ten bordel, čo máš v tejto prehradke. Niektoré Fabie tu majú túto prehradku otvárateľnú, ja to mám takto. A v tejto časti tu je na mojej je to taká krytka, ktorú vyďľapneš vonku. Potom si musíš aj ísť dopredu, už tam sú 3 šrubky. Takýto Torx 30 vykrútiš von a teraz treba toto onačiť vonku, takže by si nepoškodil, ale je to moja fobia, takže mne to je jedno, jak to urobím. No, ja to mám vonku. On je tam tak zasadený, takto, a musí si ho k sebe vytočiť a vytiahnuť. Takže jeden po druhý, lebo vtedy máš odpor zlý, keď ti to nefúka na jednotke, dvojke, trojke, ale fúka ti to len na štyrke, takže máš odpor kúrenia zlý. Takže podrapeš ruky. Ale čo, toto taká robotka na pol hodiny, keď si zručný. Takže to je najmenej. Normálne som si stočil, hej, šrubovačík. Krytka celá s airbagom vychádza von. Tu si musíš dať túto, kokotinu, to nebuchnem. Okno, airbag, musíš si to povoliť. Tú poistku. Nemám kto, že by mi to podržal. Takže zase stopnem. Dobre, nechcem do toho džubať. Tam si vyberieš túto ochrannú latku. A keď sa pozrieme dnu, tak a počkaj, tu je odpor kúrenia. A ten si odpojíš. Počkaj, to musíš robiť tak, obchať si, jak keby si išiel svoju starú. Obečeľovať, je tam prístup na takú ruku. A ešte plusku tomu tam nevidím ani. Hej. Takže, keby si išiel svoju starú, polapac, tak, vreš konektor, no, ešte zaskočil, takže musíš to tak precízne, spýtaj sa svojej starej, stará ti povie, tak, no to čo? Takže ako som povedal, keď ti to ide len na 4. rýchlosti, hej, ale na 4, tak máš túto vec zlú. Ja už mám druhú, hej, takže teraz si ho tam musíš tak ladne dať, ako keby si išiel zase za starou, hej, nevidíš tam nič, lebo je tam priestor len na ruku, áno. No, a kde som ho obchal? No jasné, pošiel som vedľa. No tak toto nie je dobre, stará by ma nepochválila. Tak toto. Normálne, vidíš, tam to je. Vidíš. Takže musíš to tam strčiť. Ako do maminky. Hej. Prídeš. Dáš to tam. A musíš to zatočiť. Že by som tam nevidel, ale nevidím tam. No, stará by ma nepochválila, tak to ani teba, takže tomu sa vyvaruj. Takže takto si ho tam dáš, keď ho budeš chcieť vyberať, tak ho vytočíš tak k sebe. Takže zapojíš si kábel, ale dobre, že by to aj ti zaostril ten fotoaparát, áno, lebo technika nespolupracuje. Tak. Máš konektor. Ale po slepiačky sa tam netrafíš normálne. Tak. Výborne cvaklo to. Lebo tu máš také 2 cvaky. Keď si to pozrieme zblízka, nech nám to zaostrí.
Vidíš, tu máš jeden cvák z tej strany a tu z druhej strany druhý. Stlačíš a vyťahneš. No a teraz si tam naspäť hodíš tú izoláciu, ako bola. Hej, narveš ju tam. Nacákaš to tam. Hej. Tak, aby to tam pekne pasovalo. Tak, izolácia. Koberček, ako to volám. Takto pekne si to tam dáš. A keby si plachtu na posteľ dával, uvidíš, že ťa stará pochváli, že to vieš pekne. Aby to nikde neodstávalo. Tak. A znova si tam založíš airbag. Pekne. Ti tam zacvakne. Tak jemne. A teraz si prídeš zase tieto 3 šrúbky, hej, čo tam vidíš. Nech to zaostrí. A si ich tam dáš a zaistíš. Sú 3, hej, aby si vedel, na Torx, na 30-ku. Takéto 3 šrúbky. No takže my už máme nový na mieste. Všetko poskladané. Musíš teraz zapojiť baterku. No, sme si ho odpojili, keďže sme vyberali airbag. Keďže ja som ho neodpínal pre istotu. Teraz si zaistíš. Áno. To je zaistené poriadne. Výborne. A teraz skúška testu. Či nám to bude fúkať. Vynulo sa ti všetko, hej. Aha. Fúka. Na 4 to fúkalo aj tak. Na 3 fúka. Na 2 fúka. Na 1 slabšie. Takže dobre. Naštartujeme. 2, 3, 4. Paráda. Funguje.